Ako si hravo poradiť s inventúrou skladu? Keď ide o zásoby na sklade, ide o vaše peniaze. Hodnota zásob predstavuje cenu, ktorú ste za ne zaplatili. Majte o nich prehľad. Zásoby pravidelne kontrolujte a inventarizujte. Z Money S3 to zvládnete pokojne a za krátky čas. Money S3 vám v skladovej evidencii ponúka možnosť vykonať inventúru. Postup je jednoduchý. Je potrebné založiť novú skladovú inventúru, zadať jej číslo a dátum, ku ktorému ju robíte, prípadne doplniť osoby za inventúru zodpovedné. Inventarizovať môžete všetky zásoby z jedného skladu alebo skupiny, prípadne sa rozhodnúť, či budete inventarizovať iba niektoré vybrané zásoby, napríklad sezónne zásoby, alebo tie s vysokou cenou. Ďalším krokom je načítanie evidenčného stavu zásob. Money S3 vám zobrazí prehľad o tom, koľko zásob eviduje v systéme k danému dňu. Výhodou inventúr Money S3 je, že dokážete stav zistiť aj spätne. Následne odporúčame vytlačiť výpis stavu zásob, fyzicky prejsť sklad, spočítať zásoby a zaznačiť ich do vytlačeného hárku. Zistený stav zásob potom zadajte do položiek inventúrnych dokladov. Na záver inventúru uzatvorte. Money S3 vám ponúkne automatické vytvorenie korekčných dokladov, ktoré manká a prebytky upravia podľa počtu kusov a cien. Tip na záver. Ak účtujete v podvojnom účtovníctve o zásobách priamo, tzv. Metódou A, dokáže inventúra po uzatvorení vzniknuté rozdiely zaúčtovať.